Ahoj fanúšikovia Beacon Life, potom ako sme si minulé časti hovorili o tom, čo je to platforma VU a vy ste riešili moje módne výstrelky, sa opäť vraciame platforme Víčko, teda pôvodnej platforme, ktorá v roku 2009 dostala jednu z najväčších klasík danej éry, a to Little King Story. V produkcii Marvelous a Disney Star Games sa tejto hry predalo naozaj málo, či už vo svete a v Európe, a ja si myslím, že v našom blogu, kde pripomíname hry, ktoré si zaslúžia opäť pripomenúť, je práve Little King Story hodne vysoko a poďme sa pozrieť v krátkom komentári, minútovom, sekvenciách. Či vás môže na zaujímať? Poďme tam. Little King Story je dielo spoločnosti Zinc a Tom Factory, ja keď som spomenul na začiatku Marvelous Entertainment alebo Rising Star Games, tak to boli len vydavatelia a hlavnými tvorcami je teda Zinc a Tom Factory. A čo títo chlapci a dievčatá teda v roku 2009 vytvorili? No, vytvorili jeden špecifický mix žánrov. Jedná sa čisto o singleplayerovú hru, kde si na poli sandboxe, čiže otvorené mapy, budete skúšať svoje strategické schopnosti a la Pikmin. Ten dohral Pikmin, tak vie, že na prekonanie určitých prekážok vám slúžia pomocníci, v Pikminovi sú to cibulky, v Little King Story sa hrajete na samotného kráľa. Určite sa medzi vami nájdu takí, ktorí chceli byť v rámci svojho detstva kráľom, princeznou, princom. V Little King Story vám to bude umožnené, keďže sa dostanete ku zlatej korune a tá vám umožní ovládať svojich poddaných. Na báze koncepte, ako som povedal, stratégie, sa teda voľne budete pohybovať po mape alebo po svojom kráľovstve a susedia, ktorí vám budú robiť zle alebo budú vám zlobiť a kradnúť majetky, tak tí budú musieť stanúť pred vašou slávou a vašou schopnosťou sa byť. Samozrejme, malý král by nezvládol všetko nejakým dreveným mečíkom a preto bude nutné verbovať poddaných, robiť z nich vojakov, robiť z nich pomocníkov, robiť z nich tesárov, pekárov, všetko to, čo je potrebné pre správny chod takého kráľovstva. A okrem bitiev, samozrejme, budete prežívať aj svadby, pohreby, zábavy, veselosti, diskotéky, všetko, čo si nejakému takému bežnému životu v nejakej rozprávke viete predstaviť. Štyri heslá ku tejto hre patria naozaj dôstojne. Buduj, získavaj, bojuj a nič. Budovanie v strategickej hre znamená postaviť nejakú tú budovu v Little King Story, to znamená dokonca postaviť si most cez cestu, aby ste sa dostali ďalej. Na to treba vycvičiť tesárov a tí sa nachádzajú kde? No na tesárskej škole. Takže ako kráľ prídete napríklad k nejakému nezamestnanému človeku, ktorý sa parazituje na sociálnych službách vášho kráľovstva, chytíte ho pekne za golier, dovršujete ho do školy, šmaríte ho do školy a následne behom pár sekúnd máte tesára. Toho následne môžete naverbovať, čím viac, tým lepšie, prísť k nejakému miestu, kde není postavený most a voilà, nová cesta do nového kúsku mapy. Presne takto je rozdelená celá mapa, kde si získavate postupne čoraz väčšie územia, až z vás je teda najväčší diktátor v okolí. To ale není len v nejakom budovaní, to bude musieť byť zastúpené v tzv. Fajte, a teda v bojovaní. Do cesty sa vám postavia nielen obrovskí bosovia, ale aj zábavné, veľmi naštvané kravičky, obživnutá zelenina, obživnuté strašiaky na poli. Všetko to, čo som vám v náznaku teda ukazuje, alebo ukázal aj v následujúcom videu, avšak nechcem prezradiť veľa a preto sa aj trošku strohšie záznamy sústredujú len na hlavný koncept, a to pohyb po mape a jej prekonávanie. Kto by si myslel, že je to len také prísť z bodu A do bodu B, niekoho vybiť, zobrať zlato a utekať preč, tak to samozrejme nie je tak. Ja ponúka niekoľko originálnych záležitostí, a to sú postranné misie ako objavovanie stratených členov vášho kráľovstva, kopanie zlata, rudy a iných strieborných látok, ktoré zo začiatku začnú takou malou dierkou v zemi a následne čím viac ľudí sa do nej nasúka, tým väčšia diera a tým väčší poklad na konci dobre odvedenej práce.
Samotný král sa musí chrániť pred nebezpečenstvom, keďže má najmenší pover energie a preto treba pomocou remotého ovládania určovať aj formácie, ktoré sa okolo hráča kopia. Pomocou jednoducho stlačenia šipky sa mení formácia tak, ako idú vaši pomocníci za sebou, pred vami, okolo vás, alebo vytvoria roj tak, aby vás nemohol nikto zraniť. Ak by boli náhodou oni zranení, stačí si pomôcť objavením tzv. Whirlpool zariadenia alebo prírodnej bublinkovej vane, do ktorej nahážete svojich podzaných a tým sa raz, dva doplní energia. Čo by to bolo za diktátorského kráľa, ak by si nemohol trošku zmeniť aj výzdobu svojho slávneho a pompezného paláca? Pompeznosť tu bude záležať na tom, ako úspešne budete nachádzať plátna po celej mape, ktorá je naozaj obrovská a niektoré sú skované viac ako zapeklite. Ako nájdete nejaký nový obraz, môžete si ho pripnúť na steny svojho paláca v miestnosti, kde je to samozrejme vopred určené a tu máme zastúpený aj tzv. Patent estetičnosti pre hráča a trošku rozšírenia strategických alebo skorej pocitových možností. Na záver nášho stručného a krátkeho hľadnutia za projektom Little King Story by som chcel záujemcom túto hru pripomenúť, že dneska ho zaženiete už asi naozaj za pár korún, predovšetkým teda na eBay. A táto hra by vás mohla presvedčiť o tom, že aj keď pohybové ovládanie bolo od začiatku tzv. Sťažňom alebo bralom pre platformu Nintendo Wii, u Little King Story je to paradoxne tak trošku posunuté vedľa. Aj keď hra nepodporuje klasický ovládač, čo je trošku škoda, keďže nepotrebujete, alebo teoreticky by ste nepotrebovali k hraniu len remote a nunčak, tak sa ovláda naozaj intuitívne, ruky si položíte na kolena a všetko to od verbovania cez budovanie a postup mapov je naozaj zábavné, jednoduché a tak to trochu to aj korešponduje s originalitou tohto razenia. Takže to bol nový Weekend Live z Little King Story a uvidíme sa za 2 týždne s ďalším rozprávaním, možno už tentokrát s hrou na 3DS-ko. Peace a nazdar!